Vylovte si náš med. Čo má? Na tasu. Všetci mi tu robia ksichtí. Drahé ženy, pomôcka na držanie sa v kruhu. Dajte všetky prsty takto. Teraz doľava. Doľava. Palce ukazujú smerom vľavo. A teraz rozporte ruky a chyťte sa tak, ako ich máte. Čiže jedna ruka je hore, druhá dole. Jednou rukou sa energia prijíma, druhá odovzdá. Počkajte, tak dole čakajte. Ty fotka. Dobre, aj vy. Dobre, dvaja. Necháme si tu fakt len bubníkov. A tých si urobíme za ženy.